Draga hráči, Chelsea vedia, aké je to vyhrať najprestížnejšiu európsku trofej. The Blues však budú potrebovať všetkých 11 futbalistov na ihrisku, aby dokázali vyradiť Ronaldinho a spolu. Máš piči? Dobre, nechaj, veľká sranda, kúpni naňho na parchanta, kúpni naňho nervy moje, toto čo je, toto čo je? To si nikto nedá rady, to je hamba, títo mladí nezodvinú svoje rite, toto kedy, toto vyjde. Každý by najradšej ležal, pekne na lehátku, doma na lehátku, ale centro nehaj. Veľa čo by aj behal, keď všetko je v porádku, doma na porádku. Teba napadajú klobásy, večere klobásy, rovno do papule. Máš piči, za našich čas veru toto robí na tvoj hnilík. Kukni na ňo nervy moje, toto čo je, toto čo je. To si nikto nedá rady, to je hamba, títo mladí nezodvihnú svoje rite. Toto kedy, toto videl. Každý by najradšej ležal, pekne na lehátku, doma na lehátku. Ale centro nehaj. Veľa čo by aj behal, keď všetko je v porádku, doma na porádku. Z teba napadajú klobásy, pečené klobásy, rovno do papule. Prosím ťa, vidíš, mladý nič neví. Nevíde je Severa, ty si furt na nervy. Mne už doň ho, kľudni sa prášek, zeber si. A nehaj ho, prosím ťa, nech sa kúka na Chelsea. Žádny problém, žádne stresy, môžem ostrať jeho Chelsea. Ja tu varím, žehlím, perem, či sa na to nevyserem. On tu kúka na zápasy, mňa tu môže drgnúť asi iba, čo mi nervy ničí. Mám piči. Máš piči? Každý by najradšej ležal pekne na lehátku, doma na lehátku. Ale čak ho nehaj. Veľa čo by aj behal, keď všetko je v porádku, doma na porádku. Teba napadajú klobásy, pečené klobásy, rovno do papule. Ale čak ho nehaj. A tomu futbal pozerám si, klub nepozerám si. A to aj minule, minule. Každý by najradšej ležal pekne na lehátku. Let's out.